Vítajte ľudia, ďalšia hry, ktorá sa volá Born in Fear. Je ďalšia hororová hra, ktorá je manekínami a som to videl na TikToku. Kámo to posielal na TikTok, takže som videl nejaké kúsky z toho, takže... Ale to strašne zajímalo, takže ideme na to. OK, sme... Je toto phasmophobia? Mám tu nejaké fotky. Čo vyzerajú? Kinda creepy. Máme tu baterku? A máme tu baterku, OK. Oh. V živote prvýkrát vidím, že môžeš nejaké hry proste robiť. Je to zajímavé. To je... Dobre, takže do toho doma sa nemôžem dostať, bez toho, aby som sa nejak tam nebel. OK, takže sme niekde. Tam je niečo. Svíňa! Ahoj! Čau! To sa fakt približuje. Teba dokrutilo. Alkoholička. Ty vidíš, takto ťa Ono utíka po mne, ono utíka po mne, ono utíka po mne, ono utíka po mne, utíka po mne, utíka po mne. Počkaj, môžem ísť do domu? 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 Vysvetím ti oči! Tam je ďalšia zadu! What? Put all my white balls back in your faces. Or you're going to lose your phone for the next week. Oh, and while you're at it, put the chairs back too. Čo mám robiť? Put chairs back. Oh. OK, asi, dobre, tak asi stoličky sa vraciajú naspäť. OK, takže upratujeme, my sme upratačka, I guess. My life is hard enough without you leaving me more shit to clean. To sa akože ona je moja manželka? Jaké pekné, no. Čakaj, savujeme. Pivnice, nejdeme. Čo si jak? Á, niekto je alkoholik. Vínko tu pijú. V základe niečo sa nachádza? Nič sa nenachádza v základe. Nejaké kresby sú tu. Plagáty. Čo tu máme? Donkey! Vínko si berem. Čo? Ja som si nechám ešte na pokoji. Pozrieme záchod. My sa nenachádza, vínko, zrkadlo, OK. I told you to stay out of my bathroom. Dobre, sorry, prepáč, ja som tam nechcel. Ahoj. Zabijak. On to rozpráva na mňa a hovorí, že som zabijak. Nezabil som nikoho. OK, takže 102 nejakú knihu nemám dať, dobre. Dobre, pomôžem nej, pomôžem ti, dobre. Takže nejakú knihu mám nájsť, čo... Neviem, čo pomôže, ale pomôže niečom určite. Ja mám pocit, že som do 102 behol, ne? Či? Ja sa tak, že som do 102 behol. Nej. Som v 102, takže... Takže tá kniha, čo som teraz našiel... Aha, to stolička ešte. Nie, ešte jedno mi chýba. Kde je posledné víno? Strašíte tu? A? Vínečko, alkoholici umývajú niečo? A čo je čo? Chcem sa neviem dostať. Vrece! Dobre, toto máme. You actually did it all. Maybe you grew up useful after all. Ďakujem. Si akože moja manželka, že takéto veci o mňa rozprávaš. Aká no tak. OK, tu máš... Oh! Ja som jej pomohol, OK. OK, už bugujem hry. Ja už som normálne, že šikovný a bugujem hry. Tam je tá sviňa. Ale ideme do tohto domu. Tomu môžem. Davičko! Som si odhodil tá myšku, no že... Nejaké ihriska sa tu naokolo. Otvorete kasíno, to sa sofr na víno. 104 sme teraz. Neviem, kto tu býva, ale nech sa zlíva, lebo neviem, čo hovorím. Ja prísam, kroky som počul, alebo sa mi iba zdá. Papierik. Niečo, že o 9. proste zomrel otec a že našli telo, alebo vodíka nejaký agent. Zelený. Ja neznášam túto hru. Ja ju tak neznášam. Kam utekáš? Ja budem ten predátor. A nebudem ten predátor, mne sa to nepáči. Ty si... super modelka! Ty si fajnová. Ja už neviem čo. Ale to asi nič nebude ďalej, takže asi neviem preč. Ideme do... Tie dvere sú otravné. A to ará sa nič. Teba budeme nazývať, že Olga, dobre? Myslím. Fajne, dobre. Aha, origami. Neber to. Ale nevedia sa otvoriť tie dvere. Tak asi v tomto dome nič není. Neviem.
A pozeráš na telku, čo pozeráš? Pôjde? Si pána. S plus M. Ty, to čo má znamená? Ahoj, láska. Ja to asi nemám. Takže asi adios. Čo máme tu ďalej? Aj tu máme! Aj tu máme dve čajočky. Juj, tak asi tam nejdeme. Ale tu máme chodbu. Tu sú také uličky, to... Ráne sa tam aj nachádzajú takéto uličky, alebo? Tu iba v tejto hre. Ešte tu niekde tá bola tá svinia, ne? Nepočujem nikde. Ani ju nevidím. Tam je dobre. Dobre, rýchlo do domu. Sme v dome. Už sem sa už môže ísť. Ďalší orby, to čo je akože, čo má znamená? Že niečo, čo on ešte nespravil, ok, ja to spravím. Ja ti to spravím, ja nemám problém s tým. Ok, dobre. Kde je 105-ka? 105-ka je tuto, na druhej strane, tam sa mi nechce ísť. Ale beriem ti dopis, dobre? Ja som milý, ja ti... To čo máš za DVD prehráš, ty, kak si máš luxus. Dobre, utekám. Šprinty. Á, orbík tu máme, ďalší. Sebo. Ok, takže je tu proste povedané, že jej bratranec mal proste nehodu a že nejaké peniaze sú po dome, až by som mal pozbierať. Mám som, že pozbierať nejaké peňažky. Útočíš po mne? A ne, ty si pôjde! Sedneme si progres a ideme zbierať peňažky. To čo je? Úvodka. Žluté origami. Dávaj sem. Peňažky 1. Ja som nežil máš sestry! No čako idem, čo ak nedokončím? Tak nemôžem ísť nikam, ok. Zase sa všetko asi, čo? Hop, je to všetko, pick up. Oni zmizli. Láska! Zmizli. Dobre. Prečo to všetky padajú, keď presne mal to fakt, že tony? A ja neviem, kde je tá týpka. Ale som ju počul tuto. Odložil som to, asi sa vrátim priestoru. Ahoj! I'll be lessons the blow. Ok, hotové, toto je hotové, nice. Ja som vejci dobrý tejto reči, kokos, čo ti dá? Otáznik v dome. Joj! Počkaj. Good morning USA. I got a feeling it's gonna be a wonderful day. Tak tam nejdem asi? Dobre, tak tam nejdeme. Ty si iná. Ty si úplne iná. Ty si... Ok, takže mám zbierať veci na piknik. Ok, teraz som sa... Poradne Mikol, ale že poradne Mikol, ok. Savujeme, dobre. Neviem čo to je. Už žuvací tabák, toto nežujú, ty kokso, ok. Nejaké oriešky asi. O, ne, tam nejdeme. Máme tu pivnicu, ale tam asi nejdeme ešte najprv, idem hore. To sa mi asi páči hore. Origami tu máme, good to know. Čipsy tu máme, dobre, čipsy tu máme. Ježiš, táto má depresie. Ježiš, ja to musím dole robiť psychológa. Láska. Že, neviem, že to nechápem. Čo nechápeš, akože, že ja si zomrela, alebo? Že ti, akože, snažím sa ti na piknik dostať. Ty si čo robila s klobásou, alebo čo to je šunkovo? Ej, yo! No, určite to bolo na takých miestach, kde ja nechcem vedieť. Test completed. Áno. Nie, nechcem. Journal entry house. OK, mám hotové, dobre, ale pivnica tak je na čo, keď... dáme si do kontrolky, to chceme. Ideme sem ešte. Prečo to načítavať? Neviem, kde som, ale... To si máme do ďalšieho partu. Adios!